Vítajte v dvojizbovom byte 37 m2, 7 m terasa. Poďte sa na to pozrieť. Nehnuteľnosť je kompletne zariadená a pripravená tak, že sa môžete okamžite nasťahovať. Bytový dom, v ktorom sa byt nachádza, je zateplený, čo prispieva k energetickému komfortu a úspore nákladov. Dvojizbový byt v lokalite Vrakúňa na ulici Šípovej má rozlohu 37 m2 a 7 m lóžia. Dostupnosť do centra mesta a k verejnej doprave je veľmi dobrá, uľahčuje vaše cestovanie do mesta a v okolí.